Servus ľudia, ja som Štokix, no a dnešnou videu vám odpoviem na vaše otázky, ktoré ste mi dali pod minulé video. Nebudem to ďalej zdržovať a poďme na to. V akom programe strihaš videa? Videa strihám v Adobe Premiere Pro. Už ho používam asi taký pol rok a zatiaľ ma nesklamal. Aký je tvoj najobľúbenejší energetiak a ktoré MLG video sa ti najviac páči? Môj najobľúbenejší energetiak je Rockstar Exurance. Zbieram aj od neho plechovky a určite ho všetkým odporúčam. A ktoré MLG video sa ti najviac páči? Podľa mňa všetky videá na Dukloka sú najlepšie. Správu video na ten Cancer Song od Martina Jakubca fenomén. Kámo, keď som to video videl, tak moja reakcia bola asi takáto. This needs to stop. Yeah! Takže neviem, či na to spravím video. 360 alebo 420? 420. Chleba alebo rožok s treskou? Keby som si mal vybrať medzi chlebom a rožkom s treskou, tak určite by som si dal ten rožok s treskou, lebo z toho by som bol sýtejší ako z nejakého chleba. A kde je Windows XP? Chceš Windows XP? OK, máš ho tu. Budeš robiť naďalej MLG videa? MLG videa budem naďalej robiť, lebo na tom som si postavil kanál a raz za mesiac by som chcel vydávať takéto ask videa. A možno v budúcnosti skúsim aj iný typ videí. Jakže máš toľko malo odberov? OK, to je všetko z tohto videa, pokiaľ sa vám video páčilo, nezabudnite dať like a vaše otázky mi píšte do komentárov pod toto video, aby boli v ďalšom asku. To je všetko odo mňa a uvidíme sa jasnejšie pri ďalšom videu. Majte sa, švado!